Čúvajte ľudia, dneska si ideme podpaliť dom s zapálenou fľašou. Už napúšťame. Ešte máme 2 hodiny, aby si išiel domov. Vidíte, už sa z toho dymí. Ideme napustiť dynamitovú fľašku. It's a dynamite! It's a dynamite! Poď, rýchlo. Sme to odpovedú Dynamite z Brawl Stars. Dávaj to tam. It's a dynamite! It's a dynamite! Koľko si sme zapnuli telefón? Kokos, kúkaj, koľko cementa. Nej, cementa, vybušnina. A pre nás teraz. Kokos, ja mám úplne zaspínavený. It's a dynamite! It's a dynamite! Iba trošku takto si tam napustil. Kdyby si tam toľko isto napustil, tiež. Ja trochu vylezem na túto. Teraz Marko, tu je turista, keď sa tu zatiaľ ľudí. Na čo? Na to si musíme popozerať. Tu je. A Gulixej tam stále napúšťa. Gulixej. Musíme ale na chvíľu stopnúť. Tak čus! Takto pracuje Alexej na svojej dymovnici. Kto tu vyzerá zatiaľ? Neviem, to sú keď baraky. Keď chcete, tam je druhý barak, tak sa tam môžeme pozrieť zatiaľ. Alex, potom mi zakrič. Potom mi zakrič, idem sa pozrieť na jeden barák. Potom mi zakrič, idem sa pozrieť na jeden barák. To je tento. Pozrite sa. Rýchlo tam musíme ísť. No za chvíľu končiť toto video. To iba takýto prázdny. A tam sme teraz my. Nič. Ideme za Gulixejom. Ja, podrite sa. Niečo to. Ty dynamit. Počkaj, ty dynamit nerob. Ty kokos, ty šíbe. Fuj. Poďme to už odpojíš. Ne, ešte. A za chvíľu nám končí video, kokos. Počkaj, Marko, uhni. Dobre. Ty to točíš na YouTube. Kokos, áno, vole. Kde je? A tak ešte o chvíľu, to je dosť. Dobre, tak musíme ešte počkať. Počkaj. Kokos, my sme to tu trošku Áno, počkajte, rýchlo, počkajte. Ľudia, toto vám nemôžeme ukázať, toto jak odpalíme. A to vám ukážeme v sérii 2. Tak musíte počkať, keď vidíte ďalšie video. A